Je tu 5. časť fitness receptára a dnes mám pre vás opäť niečo sladké. Poďte sa na to pozrieť. Budú to goji kokosky. Prečo goji? Ako základ použijem 100 g goji, 150 g hrozienok, 300 g kešu orechov alebo aj iných, to je jedno akých. Potom na plnku 150 g kokosu a 750 g tvarohu a na polevu trošku kokosového oleja roztopím s čokoládou nejakou vysokopercentnou. Ja som našiel len 70, lepšia by bolo 90% kaká a to je všetko. Samozrejme ešte na osladenie použijem sukralózu, alebo môžete dať med, alebo javorový sirup, niečo také. Dobre, tak poďme začať. Najskôr si musím vymixovať orechy, hrozienka a goji. Tie som najskôr namočil na 30 minút do vody a všetku vodu potom scedil. Tak mám to vymixované. Teraz naložím na spodok košičkov od mafínov po troške z toho, z tejto zmesi. Keďže mám málo košíkov a zvyšilo sa mi ešte dosť hmoty, tak zvyšok dám do silikónovej formy. No a toto si dáme zapieť 10-15 minút. Nech to len trochu stvrdne, nech sa s tým dá pracovať. Tak aj tú druhú časť hodím do rúry. Zatiaľ čo sa mi to pripečie, pripravím si polevu na koláč. Hodím do porcelánovej misky čokoládu, trošku oleja a dám to na pec do kúpela. Tak 2 malé lyžičky. Teraz to dám do horúcej vody. Nech sa to roztopí. Ešte som zabudol, kým sa nám to dopečie. Základ plnka. Vymiešame si 3 tvarohy, kokos a tú sukralózu. Plnku mám vymiešanú. Vyberiem už tie košíky a počkam, nech trochu vychladnú. Košičky mi už vychladli, zatiaľ si vyberiem čokoládu, nech aj tá trošku sa vychladí. Tak čokoláda sa mi rozpustila, musím ju len poriadne premiešať. Nech sa spojí s tým olejom. Ten olej som tam dal preto, lebo keď stuhne, tak nebude sa tak lámať tá čokoláda. Tak a môžeme nakladať plnku na tie košíky. Tak na každý z košíkov som si dal tú plnku a pekne to rozotrel. A na záver tam pridám čokoládu na vrch. Tak mám to potreté čokoládou. Medzičasom som si vybral aj to
ten zvyšok cesta, tak zvyšok tej plnky dám na ten koláč a máme to hotové. Teraz to musí len stuhnúť, najlepšie cez noc v chladničke alebo niekde vonku na studenom balkóne. A z komplet celého korpusu všetkých surovín tam je 130 gramov bielkovín, 340 gramov sacharidov a 290 gramov tuku. A tak 20 až 30 kusov vám musí z toho určite vyjsť. Tak, dobrú chuť, ahoj.